Dobre, už zastaví ruky, nebo? Špina vyjebaná! Špinavá skurvená! Ty špina! Aby ťa mater zabila! Ty kurva! Ja ju zabijem v noci! Ty dvoria! Boha 10. raz ma vytopili, aha! Ty svinia! Vyjebaná! Ty ožratá! Zavri si piču, ty kokot, lebo ťa vypálim v noci. Pozri, čo spravila zas! Tak na to prídu opraviť, tak na to hlasili a zavri celú piču. kúpeľňu Kokot mám sprostý, lebo vyjebanú. ti vyjebem dvere. Aj to hlavu vyjebanú. Ale to zastavte tú vodu! Však sme zastavili, však sme to aj hlasili, v stredu to majú prísť opraviť. Pozri, čo je tu! Stále búchaj na brázok! Da už nebúchaj! Tú vodu zastavili, nebúchaj! Pozri, čo spravili zas! A jebe ja vášho Boha! No ja idem mestský policajt tu zavolať. No pozri! Ježiš Mária, aha, čo je tu? Pozri, čo tu je. Dobre, už nebúchaj, zastavili! Zastavili? A toto budú robiť furt? To pôjdu zavarať! Zatvárajú záchod! No pozri, čo tu je. No dobre. Jebe ja vášho Boha. Kurva, vy zhoríte do rana. Zredopadnujte, svine. Uvidíš, čo ja spravím. V noci. Jebe ja vášho Boha, ste kurveného. Daj to do piče! Ale čo kričíš? A to, čo dokedy bude robiť tá kurva? No ale to som hovorila, nie? No. Vyjebaná! Ja ich v noci podpálim z horia. Boha, tam, Svine vyjebané! no. Toto kedy bude robiť tá kurva? Špinavá vyjebaná! Ja budem po nej malúvať furt! Hovado ožraté vyjebané! Ja zavolám mestských policajtov, ja idem na one, normálne idem na poštu a zavolám 158 policajtov mestských. Aby si s tou kurvou nedavolať do poriadok. No a toto bude robiť dokedy? Dokedy to bude robiť? Najebaná špina! Dokedy to bude robiť? Aj tie dvere, to oni robia, všetko. Tí kokoti tam chodia, to rozjebávajú tie dvere, hinti vyjebánci tam čo chodia. To všetko oni robia. Že ten kokot umrov. Že ten kokot umrov, števo. Mali? A ten papier čo? Čo si tam robil? No, papier. Čo ti som robil? No si tam nadával. Kde? No ľudia si... Áno. Mala si tam byť. Nič nepoviem. Čo si tam urobil? Čo si tam robil? Aj rejiteľka bola tam. A odrazu papier bol zavrieť. Nový papier, vypísaný. Najebal, Fero. Ja som z Mecovi šiel tam tu za doľadiť. A Fero, majster. 4,5 deci mi zobral. A tak, ja som si 2 dal. Ono, čo som dal, ryby pred Vianocami, 7,5 deci, keď som išiel tam. Čo chcete, konský kokot. Riaditeľku mi sa zavolajte, budem sedieť. Na čo? Na piču. Zavolajte mi sa riaditeľku, alebo žandárov. S týmto papierom už beháme ku 3 dní. A robia si piču so mňa. Kde bola žandáru? 60 korún stojí tuk. Ale som prišiel do školy, aká prestávka bola. No a si povedal, najebaný som. Čo som najebaný išiel, no a čo? Dole ma zdravili žiaci na chodbe. A ja reku, nazdar, reku, len sa smejte, reku, od budúceho týždňa idem robiť oného. Učiteľa, reku, idem robiť. Učiteľ, reku, všetky budete mať, všetky budete mať všetky. Smiali sa, ak píše. Učiteľa, reku, idem robiť od oného. Máte pravdy, reku, idem po tom týždni robiť učiteľa. A ti ide do školy na jebani? A normálne.
To budú povedať, že osama, najebaného. No bolo vidieť, mami, nebolo vidieť. Čo? No, tebo som čo ticho. Čo? Čo sa robí, Vlačo? Neukajali. Čo? Hovoril, Čo? vypil som. 7. Ešte 7. A ty toto musí robiť. A taká nám musí ani zaviedol. Gama mi by bolo ešte chcel najebal. To je no, mysla by mal piť. Ja neviem dojeť, ja neviem dojeť to už. Ja neviem dojeť. Koza si mlieko za ráno vyjebal som sa bál, že sa posere. Niečo už... Nevyprávaj sa mnou už. Nevyprávaj. Ja som doniesol, tu asi mlieko večer, ja som tak idem spal. Ani neviem. Sliepka. Ani neviem, čo si kúpil. Tak ideš do pozri, čo oni vie, čo kúpil. A on dole čítal. Kurva. A tu je napísané, že... Kuže. No a ty ani nevieš, čo si Tak to nie je kura, tak je to kuže. Kuže. To nie je kura, kuže. Meriško to je. Kuže. Meriško, najebaný. Viete, kuže? No, čo je mu chýba? Čo mu chýba, nič? No nič, lebo mám kuže. Nie je chýba nič.